mě bude... Momentálna prestávka v práci. Je to tu úspešne užabované, také udusané. Ale napevno len tento dvor je strašne rozmátený. To je rozbité, ty kámo. Co je? Márno šedivá. No a tento kút, táto kopa musí spreč. Lebo je to škaredá sutina, je to bahno. Chýba im materiál robotníkom, tá spomínaná drť a navrch kamene. Kamienky, tak. Nový zvod na tejto striežke, ten žlab sa otočí na druhú stranu, dokúpila sa rúrka a voda bude tiecť do korítka pozdĺž celej fary a von ďalej od fary. Komplikovanou cestou, ale predsa len. Pekne. Dobrý.
toto je výsledok práce dnešného dňa. Išiel na spodok recyklát a na vrchu je už táto kameninová drť s číslom frakcie 1632. Ale strašne doblížený, dokatovaný tento dvor. Ježkvelčí. Strašne. Ty pánečko. No čo už. A prvý do poňom chodí je pes. To je strašné. No. A mám tiež správne otočenú teraz rýňu z tejto striežky. No, keď pochvôzny chodník, tak psisko skúša chodiť po ňom. Prvýkrát. To je sila. Jak to je? U mňa alebo v Máš to? Máš to? Dobre, nemám. Daj tam.